S domácim násilím sa stretávame stále častejšie. Trnavskí policajti riešili v januári minulého roka 5 takýchto prípadov. Tento rok ich bolo až 18. Obeťou tyrana nemusí byť len žena. Často je ňou aj muž, starší ľudia či deti. Policajti pri domácich nezhodách, respektíve pri nahlásení násilia v rodine, každý takýto incident vyhodnocujú individuálne. To znamená, že sa vždy vyhodnocuje riziko ďalšieho útoku na život, zdravie alebo slobodu toho občana. Ak máte o svojom probléme strach povedať polícii, môžete sa obrátiť na pracovníkov informačnej kancelárie pre obete trestných činov v klientskom centre. Patria pod odbor prevencie kriminality Ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Zameriavame sa na poradenstvo a usmerenie obetí trestných činov nielen pre fyzické osoby, ale aj pre odidencov z Ukrajiny. Po vypočutí daného problému klienta nasmerujeme na najvhodnejšiu formu pomoci, a to na základe zosieťovaných štátnych a neštátnych organizácií. Obeť domáceho násilia nasmerujú napríklad do intervenčného centra v Trnave, kde bezplatne pomáha advokát, psychológ a sociálna pracovníčka. Najčastejšie formy sú fyzické násilie, veľmi sa do popredia v poslednej dobe dostáva psychické násilie. A je to samozrejme aj ekonomické násilie a sexualizované násilie, ktoré tiež v poslednej dobe je viac medializované. Nie je to choroba, je to nežiaduci spoločenský jav, ktorý sa prejavuje v tej rodinnej jednotke alebo v tom partnerskom vzťahu, ale zároveň my vždy zdôrazňujeme to, že sa jedná o vedomú voľbu toho, kto týra, že oni si uvedomujú, čo robia, a robia to do veľkej miery aj cieľene. Tyran dokáže tak zmanipulovať obeť, že násilie znáša a učí sa s ním žiť. Navyše prežíva pocit hanby, nedôvery a často je finančne závislá od agresora. Je mnoho dôvodov, prečo to nahlásiť a riešiť. Pokiaľ naozaj tá osoba, ktorá zažíva násilie, že má záujem ukončiť to násilie, ukončiť aj prípadne ten vzťah, a vyhľada pomoc, dá sa z toho výjsť von. Každá situácia má nejaké riešenie, každá situácia sa dá vyriešiť. Vieme vyriešiť od zákazu vstupovať do obydlia, zákazu kontaktovať, vieme žiadať zákaz priblíženia, vieme zveriť deti dočasne do starostlivosti. V krízových situáciách môže pomôcť medzinárodné gesto domáceho násilia. Stačí otočiť dlaň smerom nahor, schovať do nej palec a prikryť ho ostatnými prstami. Natália Tramitová, Mestská televízia Trnava.